Takže ahoj. No ja som Coca-Cola raz, 2, 3, 4 a budem natáčať let's playe z Minecraftu, z môjho modpacku. Volá sa Magicraft. Mám tu 29 módov. Tak asi základný Magical mod 2, Towncraft. A mám tu aj 3 kapitátor. Už som sa raz skúšal natáčať, to nič. Takže vytvoriť svet. Pomenujem si ho i YouTube si raz, 2, 3, 4. Ešte raz. Tak. Môžete si teraz stopnúť video a opísať si to. Počkať. Veľké biomy a zapnem si truhlu. Vytvoriť svet. Tuto strihnem asi. Tak, už je vygenerovaný svet. Trošku to laguje, lebo sa iba generuje. Hneď šťastie. Krompač budem potrebovať, tieto meče sú na nič. Drevo si zoberem. Toto je na nič, ale vezmem. Zoberem a zoberem. Na čo som to ničil? Mám tu 3 kapitátor, ktorý mi funguje. A toto by som chcel. No rýchlo. Musím si vyrobiť lopatu, lebo toto chcem. Sa mi bude hodiť. Nič sa z toho síce vyrábať nedá, ale jak môžete vidieť, je to tekutý piesok a to sa mi môže hodiť. A preto to chcem. A s týmto neklamem, že sa mi to môže hodiť. Lebo toto sa mi určite bude hodiť. Ja viem, že už som hovoril, že sa mi to bude hodiť, ale hodiť sa mi to bude. To sa mi bude hodiť na mobov. No. Stačí to, možno bude. Tak kde by som mohol zase bývať? Mňa by zaujímalo, prečo je na tých stromoch liána. Som v lese. Nie v džungli ani nikde inde. Ale vyzerá to jak lesná džungla. To je do stromov.
tak moc. Moc. Jaskyňa, dúfam. Nie, je to jaskyňa. Ale iba nejaký priechod. A to prasa ma zabíja. To je divé, prasa má zabíjať. Čo som dostal? Tak. Ja by som sa mohla aj pomaličky niekde zabývávať. Tak. Toto bude samozrejme, že iba dočasné. Pekne si to tu dorobím. Nechápem, prečo mi to laguje. Natáčam to totižto cez Fraps. Ja určite urobím nejaké prestrihy. No. Ale bude to tu pekné snáď. Fire krystaly! To je z Towncraftu? No toto je z Towncraftu. No možno spravím ešte jednu sériu. Rozmýšľam, že budem natáčať aj Minecraft Vanilu. To je klasický Minecraft, kto nepoznáte výrazy. Tak, pekne si to dokopem. Tak, pekne to spravím. To by som si mohol dať nejakú torčku a ostali mi. Lebo niektoré veci sa mi mohli despawnúť. Teraz neviem. Mohol by som si tu stiahnuť aj... Ne, to už by som preháňal. Je aj taký dobrý mod, že craftia. No a to sa do stredu craftingu dá uhlie a okolo lampisy. A to vyrobí 3 diamanty. Počkajte. Tak, som späť. Môj dedo mal meniny, tak som išiel zagratulovať. Ale už som späť. Ježiš, ešte, že mám druhý. A nemusím si robiť hneď kobl. No vlastne ne, že musel, ale chcel som mu ísť zagratulovať. Tak, pekne si to tu vyťažím. No viem, že je to nuda. No ale čo sa dá robiť? Tak pekne si to vyťažím. Viete čo je čudné? Počkajte chvíľku nastavenia. Mieru mi ovnádam si to na ľahká, lebo mám tu dosť mobov. Sa tu zabarikádujem. Tak.
Keby som tu mal X-ray mod, by to bolo super. No, už sa mi zdalo, že tam je nejaká príšerka. Lebo naozaj spawnuje sa mi to náhodou dosť mobov. Mám asi niečo so spawnovaním mobov, ale je ich tu fakt moc. A túto mapku možno prekopírujem na server a možno budete môcť hrať toto isté na serveri. Tak, pekne si to tu spravím. No. A to by bolo pre dnešný diel všetko. Prepačte, ale dneska už je neskoro, už musím ísť spať, zajtra idem do školy a podobne. Ja musím ísť spať. No ne, samozrejme, že ešte si pustím nejaký filmiček, ale nechcem stále v kuse len gambliť, lebo dneska som ani nestihol byť vonku. No, takže mám tu ešte také modičky o Endermanoch. Endermanský mod nejaký. A to sa tu spawnujú rôzne druhy Endermanov. S niektorými Endermanmi, verte, neverte, sa dá obchodovať. Endermanmi. No s niektorými zase ne. Ale chcel by som sa v ďalšom dieli vrhnúť na Towncraft. Offscreen si niekde spravím nejakú ťažiacu miestnosť, budem si ťažiť. Nejaký menší domček si postavím. Samozrejme, že to natočím. A tento mod, to je ten Magical mod, to je ten hlavný mod. Potrebujem, táto hulka je základná a toto Magic Dust dropuje z mobov. No a toto by som ja potreboval, to sú také pergameny, ktoré sa dajú nájsť. A to potom môžem čarovať rôzne veci. Ja vám možno v druhom svete v kreatívu ukážem, čo a jak, dám to do tohto videa. Nakoniec budem sa snažiť vám to ukázať, ale myslím si, že už to asi nestihnem. Ešte to renderovanie, no tak ešte to tu vydizajnujem. A bude to tu pekné do ďalšieho dielu, budem sa to tu snažiť spraviť. Tak a do ďalšieho dielu, ahoj, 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 ahoj. No dobre, čau. Do ďalšieho dielu bude skoro, čakajte.